Letné bezservítky, odpovede na vaše komentáre. BMG Invest tiež sľuboval kadečo. Ako to dopadlo potom? Ale do finančnej gramotnosti. Poďme sa na tohto BMG strašiaka pozrieť. V roku 1997 Vladimír Frúny kúpil spoločnosť Horizont Slovakia. V roku 1998 začal príjmať vklady od občanov cez BMG Invest. Sľuboval im 30% výnosy, čo viedlo k masívnym vkladom. Vykázal ale stratu 246 miliónov korún. Rok 1999, strata spoločnosti Horizont Slovakia sa stále zvyšovala, prekročila hranicu 873 miliónov korún. Vladimír Frúny sa odvolával na to, že firma bude zisková neskôr. Podľa jeho prognóz to mal byť rok 2002. Rok 2000 vtedajšia ministerka financií Brigita Šmegnerová upozorňovala na to, že činnosť nebankových subjektov nepodlieha žiadnej regulácii a tak sa neodporúča, aby ľudia vkladali svoje peniaze do takýchto spoločností. Kumulovaná strata skupiny Horizont v tom čase bola 6 miliard korún. Keďže ľudia nepožadovali predčasné vyberanie vkladov, firma pokračovala vo svojej masívnej kampani ďalej. Rok 2001 Slovenská informačná služba upozorňovala na krach nebankových inštitúcií a analyzovala ich pochybné investície. V roku 2002 firmu náhle zavreli. Zostalo poškodených 170 000 ľudí a celková spôsobená škoda presiahla 12 miliard eur. Finančná gramotnosť je extrémne dôležitá, upozorňujeme na to stále. Všetky tie extra rýchle možnosti zbohatnutia prostredníctvom umelej inteligencie. Čo? Stačí ti mobil a zarábaš? Môžeš ležať kdekoľvek na pláži? Stále nič? Ten, kto sa nepoučí z minulosti, je predurčený na to si ju zopakovať. Dávajte si veľký pozor, do koho rúk zverujete vaše peniaze.